Pekný večer, vážení priatelia. Neviem, či sa to zdá len mne. Správy sú plné úmrtí. Masových ako v Gaze či na Ukrajine. Ale aj individuálnych. Bývalý generálny prokurátor. Známy, veľmi solidný nitriansky podnikateľ, ktorý nikomu nerobil zle a ani nebol podozrivý zo žiadnej trestnej činnosti. Nehovorím o prirodzených odchodoch. Mám na mysli ľudí, ktorí sú zabíjaní v úmyselne predlžovaných vojnách. Hovorím o ľuďoch na Slovensku, ktorí síce zomreli po ťažkých chorobách, ale nikto nepochybuje o tom, že k týmto chorobám došli vďaka vyčíňaniu policajného teroru za ostatné 3 roky. O Ukrajine, Gaze, ale aj o zárezoch na pažbách Čurilovcov a Lipšicovcov som veľa hovoril na Európskej rade v Bruseli, buď priamo na zasadnutí, alebo počas individuálnych stretnutí s viacerými premiérmi, či spolkovými kancelármi, alebo s predsedničkou Európskej komisie pani Lehnovou. Pevne verím, že sa blížime k bodu zlomu a nastanú výrazné zmeny. Na Európskej rade som nebol 5 rokov, ale nič sa nezmenilo. Najlepšie sa má ten premiér, ktorý sa zaradí a vyslovuje jeden jediný naordinovaný názor. Názor naordinovaný veľmocami, médiami a mimovládnymi organizáciami, ktorých vplyv na politiku je už mimo akéhokoľvek zdravého rozumu. Je šokujúce, ako sa európski politici boja negatívnych titulkov v médiách, ako si kladú tú istú otázku pre Boha, čo len povieme tým novinárom. A pritom každý deň prináša ďalšie a ďalšie presvedčivé argumenty, prečo sa treba začať správať v politike suverénne a prečo treba hovoriť pravdu. Vôbec som nebol prekvapený, keď som videl, s akým nezáujmom sa stretol na Európskej rade videopríhovor ukrajinského prezidenta Zelenského. Časy sa naozaj menia. Donedávna bol všade vítaný s ováciami a dnes mu už ani nedovolia vystúpiť v niektorých snemovniach, ako sa mu to stalo nedávno v Spojených štátoch. Zrokovanie Európskej rady o Ukrajine bolo cítiť strašnú únavu. Počul som len povinné vystúpenia o potrebe mať jednotný názor, ale aj tvrdé útoky na každého, kto rozmýšľa inak. Povedať o vojne na Ukrajine niečo iné, ako sa patrí, hoci ide o čistú pravdu, sa považuje za politicky nekorektné. A to sa stalo aj mne. Po mojom priznám sa, že dosť emotívnom vystúpení k Ukrajine došli za mnou viacerí kolegovia. Rešpektovali moje videnie sveta, ale súčasne môj príspevok označili za politicky nekorektný. Je síce pravda, že Ukrajina je skorumpovaná na všetkých úrovniach, ako to povedal bývalý dlhoročný predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker, ale hovoriť o tom verejne je vraj politicky nekorektné. Je pravda, že jesenná ukrajinská protiofenzíva totálne zlyhala, ale pripomína to je vraj politicky nekorektné. Európska únia slepo kopíruje politiku Bidenovej administratívy a namiesto toho, aby ponúkla nejaké mierové riešenia, len valí a valí peniaze a zbranie do Kieva. Teraz je to každý mesiac finančná pomoc 1,5 miliardy eur. A na nasledujúce 4 roky to má byť ďalších 50 miliard eur. Ale bez výsledkov. Vojna je v patovej situácii. Rusi sa prakticky nepohli z miesta, dokonca niektoré západné médiá pripúšťajú, že územné zisky Ruskej federácie v roku 2023 bolo väčšie ako zisky Ukrajiny. Ruská ekonomika vďaka zbrojeniu rastie, európska sa podkýna. A Európska únia, pretože nemá vlastnú zahraničnú politiku, len bezradne pokračuje v stratégii. Dajte s tým už pokoj, tu máte miliardy eur, tu máte zbrania, zabíjajte sa, len dajte s tým pokoj. Média zverejňujú, že Ukrajina potrebuje mesačne 200 tisíc delostreleckých nábojov, ktoré sa pravdepodobne vypália na ruské pozície. A je veľmi pravdepodobné, že Rusi vypália na Ukrajincov tiež 200 tisíc nábojov mesačne. 200 tisíc nábojov mesačne. To je šialené pri predstave, že to nič nemení na bojisku. Čím ďalej, tým viac som presvedčený, že nejde o Ukrajinu, ale o politiku oslabovať Ruskú federáciu ekonomicky. A tie tisíce zbytočne mŕtvych na jednej aj druhej strane je len bočný a ticho tolerovaný a ignorovaný efekt tejto nezmyselnej stratégie. Ako politika dnes už aj ako predseda slovenskej vlády mám dve možnosti.
Môžem sa zaradiť k bezradnej stratégii ďalšieho financovania a vyzbrojovania Ukrajiny bez akýchkoľvek výsledkov, teda okrem masových vojenských hrobov. A budem mať pokoj, lebo dnes v Európskej únii nikoho nezaujíma, s akými problémami sa boríme na Slovensku. Môžete o nich hovoriť, koľko chcete. Stačí, ak budem súhlasiť so zásielkami zbraní na Ukrajinu a s pokračovaním vojny do nemátum. Druhou možnosťou je cesta suverénneho pohľadu na vojnový konflikt na Ukrajine, cesta pomenovania pravdy. A keď odmenou bude obviňovanie z politické nekorektnosti ruských trojských koňov a rozbíjania povinného jednotného názoru. Veľmi dobre viete, akou cestou som sa vybral. Osobne sa vám priznávam, že ma mrazí, s akou ľahkosťou a nevedomosťou sa dorastenci z progresívneho Slovenska hlásia k vojne. Naposledy sa takto k vojne Šimečka a spol vehementne hlásili na integračnom výbore, ktorý som absolvoval tesne pred odletom do Bruselu. Nič o vojne nevedia, ale sú za ňu, podporujú ju, chcú posielať do Kieva zbrane, lebo chcú byť v Bruseli aj v Washingtone milovaní, hladkaní po hlavách. Ako som už uviedol, vojna na Ukrajine je v patovom stave. Keby Európska únia mala záujem, teraz je najvhodnejšia doba, aby vstúpila do role negociátora medzi Spojenými štátmi a Ruskou federáciou, lebo tí sa v skutočnosti vojensky stretli na území Ukrajiny. Európska únia by mala začať formulovať bezpečnostné záruky, ktoré vie Ukrajine poskytnúť. A takouto zárukou je určite aj členstvo vojensky neutrálnej Ukrajiny v Európskej únie. Základom všetkého by však muselo byť okamžité zastavenie všetkých vojenských operácií. Musím ľutosťou konštatovať, že o miery sa vo štvrtok a piatok v Bruseli vôbec nehovorilo. Ani len nepadla výzva na zastavenie vojenských operácií. Za to vojenská a humanitárna situácia v Gaze vyvoláva v európskych štruktúrach doslova zdesenie. Tu totiž nejde o ohraničený, zakonzervovaný a patový konflikt ako na Ukrajine. Rozhodnutie Izraela uskutočniť rozsiahlu vojenskú operáciu v Gaze ako reakciu na útok Hamasu môže viesť k vlnám násilia v Európe, ako aj k zapojeniu sa ďalších krajín do vojny. Naozaj oceňujem snahu svetových politikov osobne presviečať politické vedenie Izraela, aby výsledkom vojenskej operácie v Gaze neboli tisíce civilných palestínskych obetí a neopísateľná humanitárna katastrofa. Už teraz sme svedkami stupňovania napätia v Európe a masová miliónová demonstrácia v Turecku s vášnivým propalestínskym vystúpením tureckého prezidenta Erdoána by mala každému trknúť hlave. Napriek tomu, že sedíme na súde pušného prachu, sme v Európe svedkami taktizovania a žiaľ aj diametrálne odlišných názorov na to, do akej miery treba podporovať Izrael a do akej Palestínčanov. Izrael má nepochybne právo vojensky zareagovať na Hamas. Ja však nesúhlasím so zrovnaním Gazy so zemou, s obrovskými civilnými stratami a utrpením na strane Palestínčanov. Keby bolo zrokovania Európskej rady priamy prenos, videli by ste neuveriteľný súboj o jednu jedinú formuláciu v záveroch. A to, či použiť, a dobre počúvajte, jednotné alebo množné číslo pri výraze humanitárna pauza v Gaze. Asi si ťukáte do čela, že čo to tu teraz trepem. Išlo však o to, že v prípade použitia výrazu humanitárna pauza v jednotnom čísle by Európska únia vyjadrila želanie zastaviť izraelské bojové operácie v Gaze. No a tí, čo boli za množné číslo, zase chceli, aby Európska únia podporila vojenský zásah Izraela v Gaze s tým, že by bol sem tam prerušený humanitárnymi pauzami, aby sa mohlo ako tak pomôcť palestínskym civilistom. Vôbec si nemyslím, že by tieto slovné cvičenia v Európskej rade mali nejaký vplyv na Izrael. Sú len dôkazom, ako sa taktizuje. Európska únia si chce, aby vlk bol sýty a ovca celá. Aby sa Izrael po svojom tvrdo vojensky mohol vysporiadať s Hamasom a aby sa Palestínčanom v Gaze nič nestalo. Všetci vieme, že toto je nemožné a že to je nereálna stratégia. Len jedno isté. Zrovnanie Gazy so zemou a tisíce civilných palestínskych obetí prinesie tvrdú odpoveď po celom svete. Vážení priatelia, predmetom mojich rozhovorov v Bruseli bolo aj vyčíňanie čurilovcov a policajný teror,
ktorý 3 roky pred vás...